Nebeský Oče, ďakujem Ti za zasľúbenie v 5. knihe Mojžišovej 8.18, ktoré mi pripomína, že Ty si ten, kto mi dáva moc vytvárať bohatstvo. Pane, uznávam, že každé požehnanie, príležitosť a zabezpečenie pochádza od Teba. Prosím ťa o múdrosť, priazeň a božské stratégie, aby som mohla používať dary a zdroje, ktoré si mi dal na naplnenie Tvojho zámeru. Zachovaj moje srdce pokorné a pomôž mi vždy pamätať na to, že môj úspech je na Tvoju slávu. V Ježišovom mene. Amen. Ja vyhlasujem, že Boh je môj živiteľ a dal mi schopnosť vytvárať bohatstvo. Ja kráčam v Božej múdrosti, priazni a finančnom prielome. Každý zdroj, ktorý potrebujem, sa uvoľňuje v súlade s Božou vôľou. Ja sa nebudem báť nedostatku, pretože Pán je môjim zdrojom. Ja som požehnaná, že môžem byť požehnaním a svoje bohatstvo budem používať na uctievanie Boha a napredovanie Jeho kráľovstva. V Ježišovom mene. Amen.